Často sa stáva, že ľudia napríklad by sa chceli zapojiť a podobne k nám do biznisu, ale povedia, že nemajú čas, nestíhajú, nedali by to a tak ďalej. Za prvé, myslím si, že kto nevyskúša, nevie, takže vždy treba vyskúšať. A za druhé, ja samozrejme vôbec nezľahčujem tieto veci, pretože samozrejme rodina, práca, deti, niekto škola a podobne. Ale ja si myslím, že vo väčšine prípadoch je to naozaj o tom nastavení si tých priorít a aj o tej efektívnosti možno, ako robíme dané činnosti, danú prácu a tak ďalej. Aj keď samozrejme ja viem, že niekedy je to náročné, čo sa týka energie a tak ďalej. Ak by ste ináč chceli poradiť s kondíciou a energiou, tak mi kľudne napíšte. Mám skvelé doplnky výživy, ktoré vám v tomto vedia pomôcť, ale čo sa týka napríklad toho, že ľudia sa k nám pridať chcú, ale majú napríklad takúto výhovorku alebo podobne, tak ako som povedala, treba si dať dokopy tie priority, tú efektívnosť a možno zamerať sa na to, že či naozaj v takomto kruhu ako škrečok, ktorý uteká, chcete ešte žiť niekoľko rokov, alebo prečo by sa to malo možno za pol roka zmeniť a podobne. Hej, že ten čas, kedy sa to môže zmeniť, je možno práve teraz, keď využijete nejakú príležitosť alebo si určite nejaké iné veci ako prioritu a podobne. Ja keď som v tomto biznise začínala, tak vlastne ja som sa venovala naplno produktovému biznisu. K tomu som ale robila v kaviarni. Chodila som upratovať jednu chatu a k tomu mám roztrúsenú sklerózu multiplex, čiže verte mi, že s tým mojím stavom a s tou energiou je to naozaj niekedy náročné fungovať, vzdelávať sa, tvoriť a podobne. Ale proste dalo sa to zvládnuť. A viete prečo? Pretože som chcela. Mala som a stále mám silné prečo. A myslím si, že to je ten najväčší hnací motor. Pretože každý sme niekedy leniví, niekedy si vieme tak sami pred sebou nejaké veci ospravedlniť a tak. Otázka znie ale, že dokedy chceme takto žiť, alebo chceme celý život takto prežiť v tom deficite času, financií, slobody, možno nejakých splnených snov a tak ďalej. Takže, ak aj ty chceš tráviť svoj čas tak, ako chceš ty, aby si mala tú časovú aj finančnú slobodu, chceš možno vedieť, ako som to spravila ja, keď som proste mala toho toľko veľa, aj napriek tomu som bola ochotná do toho ísť, tak mi komentuj toto video vetičkou mám už toho dosť. A ja ti to všetko ukážem a už je len na tebe, či sa pridáš alebo nie.